Ahojte, ja vás dneska vítam pri ďalšom videu a v tomto videu sa konkrétne pozrieme na jednu veľmi zaujímavú novinku, ktorá sa mi dostala do rúk. V prvom rade by som vám chcel popriať všetko dobré v novom roku, aby bol lepší ako ten predchádzajúci. Je to jedno prekvapenie a to vďaka spoločnosti Creative, ktorá so mnou začala spolupracovať minulý rok nejak. Neviem, ako sa to podarilo, bolo to nejaké šťastie asi, takže za čo by som veľmi chcel poďakovať. Všetky linky budete mať dole v popise. A rozhodli sme sa, že urobíme nejaký unboxing na perfektné reproduktory, ktoré mi jeden poslali sem na rozbalenie. A aby ste si nemysleli, že je toho málo, tak tento konkrétne, ktorý si budeme rozbalovať, je v čiernej farbe, ale mám tu taktiež jeden modrý a jeden zelený. Tie si rozbalíme taktiež a to, čo sme si pre vás prichystali, tak budete mať na konci videa. Takže určite pokračujte v sledovaní, ale tieto dáme na bok. Takže príde vám to v takomto malom prevedení. Krabička je klasika s farbou reproduktoru daného. Základné informácie, ktoré máte alebo ktoré získate hneď po obdržaní, tak je tam Bluetooth 5.3. Podporuje to protokol IPX7 vodotesnosť, aj vodeodolnosť, ale vodotesnosť znamená to, že reprák môže spadnúť do vody, čiže je ideálny na dovolenky alebo k bazénu do hĺbky 1 metra maximálne po pol hodine, kedy sú tie membrány chránené a kedy ten reprák vydrží bez problémov hrať aj pod vodu. Čiže keď sa šalíte, púšťate si hudbu, omylom to zakopnete, skopnete to dole do bazénu. Viete sa potom rýchlo ponoriť. Len pozor, je to fakt 1 meter. 18 hodín vydrže batérie. Na jedno nabitie 40W reproduktory. A takáto zaujímavosť, keď máte dva kúsky z tohto konkrétneho modelu, čiže je to Movo-Go, a keď máte dva, tak podporuje stereo pripojenie ďalšieho rovnakého reproduktoru, rovnakého modelu. Podporuje to profily A2DP, AVR-CP, taktiež podpora kodeku SBC. Dosah 10 metrov, čiže 33 stôp v otvorenom priestore, samozrejme, nie vnútri v miestnosti. Čo sa týka spomínaných reprákov, tak sú to 2x10W reproduktory. Celkový výkon tohto malého repráku je 40W dokopy, keď sa to zráta všetky tie repráky, ktoré sú vnútri. Takže ja tu mám kamaráta. Toho si môžeme bez problémov zbaliť. Takže v balení je malá krabička, v ktorej sa nachádzajú dôležité veci, ktoré by ste potrebovali, a to sú základné manuály a taktiež USB-A na USB-C, síce nabíjací kábel, OK, nie je to USB-C, USB-C, ako sme už poslednú dobu všetci zvyknutí, ale na to, aby to nabilo bez problémov cez noc napríklad, tak to bohato stačí. A tu keď asi vyberieme, takto krásne zabalený reproduktor. Tento je konkrétne čierny, tento som si zvolil ja. Je nádherný a vyzerá tak nejak. S takou elegantnou šnúrkou, bez problémov, aby to držalo. Je malý, z prednej strany, vlastne ak to máte, viete si to položiť bez problémov. A teda z vrchnej strany máte tlačidlo na prehrávanie alebo páznutie, taktiež minus hlasitosť a plusko. Zo zadnej strany, aby málo nebolo, je tam tlačidlo na zapnutie, vypnutie, párovanie a USB-C konektor na nabíjanie, ktorý je vodotesný. Samozrejme, reproduktory sú po celom obvode, čiže je to ideálne, či si ho položíte tak, alebo môžete si ho dať aj na výšku, aj to som už videl. Z bočných strán krásne logo Creative z jednej, z druhej strany. Ale my by sme si ho mohli zapnúť a uvidíme, ako to bude koniec koncov hrať. Takže po stlačení a podržaní tlačidla zapnúť.
Now in pairing mode, waiting for connection. OK, takže párovací mód je zapnutý. Trošku mi to chrapčí, dúfam, že to je len kvôli tomu, že je tam nejaká tá membrána vodotesná, ale ideme si ho napárovať a uvidíme, že jak to vlastne bude hrať. Takže zapnutie. Samozrejme po zapnutí Bluetoothu pri párovaní hneď vám tu nájde aj v nastaveniach Move or Go, na ktoré si viete kliknúť bez problémov. Bluetooth connected. Teraz je napojený, hlasitosť je na maximum, takže asi to bude ten dôvod, kvôli ktorému hralo to tak nahlas. Takže dáme si nejaké video, aby nebolo demonetizované. Mať dole v popise videa, kde si viete pozrieť všetky ďalšie parametre, ktoré potrebujete, aby ste sa vedeli rozhodnúť správne, ale za mňa je, čo sa týka dizajnovej stránky, tak je veľmi krásne spracovaný, elegantný, je strašne, mám rád, taký ten feel je na ňom, vyzerá to jak štrikovanie, proste vyslovene aj s tou šnúrkou, všetko také pletené, veľmi, neviem, či to dobre uvidíte, ale veľmi krásne spracovaný reproduktor. Ešte by sme mohli vyskúšať, skúsiť to naparovať ešte na jeden a uvidíme, že jak by to šlo. Čiže ja si teraz otvorím tmavo-zelený. To je ten druhý. Krabička, všetky balenia sú úplne rovnaké. Zelený máte v takejto farbe, vyzerá tiež veľmi pekný. Samozrejme, tu už sú také limetkové tlačidlá, tu sú oranžové. A ešte si otvorím posledný a ten je modrý. Modrý by mal byť tiež veľmi elegantný. OK. Že toto by bolo. Tak. Wow, modrý vyzerá tiež super. Modrý je v takejto farbe. Ten by sa mi asi hodil najviac, keďže máme aj modré podsvietenie. A taktiež má limetkové prevedenie farieb tlačidiel, ale vyskúšame si ich nejakým štýlom napárovať. Takže malo by to fungovať nejakým štýlom, že tento je zapnutý. Zapneme si ten zelený napríklad. Now in pairing mode, waiting for connection. Teraz searching for speaker. Searching for speaker. Right speaker linked. Teraz by sa mali párovať.
OK, mali by byť napárované nejak, funguje to s tým štýlom, že najprv si zapnete primárny produktor, ktorý chcete, aby bol, potom si zapnete sekundárny, čiže ten druhý reproduktor a na primárnom stlačíte dvakrát tlačidlo zapnúť, rýchlo, začne vám blikať. Na druhom reproduktore si stlačíte taktiež, dvakrát začne blikať a napáruje, že ktorý je primárny, ktorý je sekundárny. Malo by to už teraz fungovať. Idem si to pozrieť v nastaveniach a že či to vôbec robí tak, čo by to malo robiť. OK, Move Go je pripojené a teraz kebyže dám hudbu, tak by malo hrať bez problémov cez stereo. Ja si myslím, že toto by bolo v krátkosti všetko, predstavenie toho Mova. Ja si ho ešte dostatočne užijem, lebo budeme mať s ním veľa cestovania. Určite uvidíte veľa videí, kde bude tento reproduktor fungovať a bude v akcii. Takže ja sa veľmi teším, za čo by som ešte raz veľmi chcel poďakovať firme Creative. Takže ja vám ďakujem. A ako som spomínal, to prekvapenie, ktoré má byť nakoniec. Tieto dva repráky, ktoré tu vidíte, sme sa dohodli s firmou Creative, že vám ich dáme do súťaže. Samozrejme, súťaž už začala prebiehať. Pravdepodobne ju ešte predĺžime do konca januára. Kto sa prihlási, kto bude mať o to záujem, kľudne nechajte dole koment buď tu, ale všetky dôležité informácie budú práve na tom Instagrame. Ale tak v krátkosti. Čo budete musieť splniť? Poprvé, dať odber na tento YouTube kanál, lajknúť toto video, dať odber na Instagrame a posledný bod bude treba dať do komentáru pod fotografiu niekoho, s kým budete počúvať hudbu vďaka tomuto reproduktoru. Vyberieme dvoch z vás, ktorí vyhrajú tieto krásne repráky. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like, prihláste sa dole na odber, ako som spomínal. Prípadne, ak by vás čokoľvek zaujímalo k tým reprákom, kľudne sa ma na to opýtajte. Môžete ma podporiť na portáli Ko-fi, ktorý bude taktiež dole v popise a verím, že my sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem. Čaute.